Mene Boha Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Milí bratia a sestry, dôstojný brat biskup, srdečne vás vítam na týchto slávnostných službách Božích. Pripomíname si výročie posvetenia nášho chrámu. Vždy 1. oktobrovú nedeľu, konkrétne bol otvorený alebo posvetený 2. oktobra 1785. Spoločne prežíme tieto slávnostné služby Božie. Po prvej pesničke budeme vyznávať Confiteor a predspev bude Vojdite, plesajte. Vojdite, plesajme, chválu spevy spievajme, predstúpme pred Hospodina s poďakovaním zvučným. On stvorí more, zem a všetko, čo živé je. Jeho dielom sú hlbiny i končiare jeho sú. Hospodín je náš Boh, my sme jeho paství. Zatvrďme srdce v blúde, počujme dnes jeho hlas. Vojdite, plesajme, chválu spevy spievajme, kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom svojím. Kláňajme sa, pokľaknime pred Pánom Tvorcom svojím. Bratia a sestry, zhromaždili sme sa na tomto svätom mieste, aby sme spoločne počúvali Božie slovo a aby sme sa modlitbami a chválami utiekali k trojedinému Pánu Bohu o pomoc a zmilovanie. Keďže sa vlastnou silou nemôžeme zbaviť svojich hriechov, volajme spoločne k Pánu Bohu týmito slovami. Všemohúci a láskavý Bože, zmiluj sa nad nami a odpusť nám naše hriechy. Pomáhaj nám, aby sme tu prežívali pravé spoločenstvo s Tebou. Upevni aj spoločenstvo medzi nami, keď ťa budeme vzývať, chváliť a velebiť. Vypočuj nás pre Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa. Amen. Pán Ježiš nás uisťuje o odpúšťajúcej Božej milosti, keď nám aj dnes hovorí. Tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v Neho. Amen. Aké sú milé Tvoje príbytky, o Hospodine mocnosti. Duša mi túži, priam prahne po sieňach Hospodinových, srdce a telo mi plesá, ústretí Bohu živému. Aj vtáča našlo si domov a lastovička hniezdo, kde ukladá si mlaď. Oltáre Tvoje, Hospodine mocnosti, Kráľ môj a Boh môj. Blahoslavení, ktorí prebývajú v Tvojom dome, oni ťa stále chvália. Sláva Otcu, i Synu,
Skloňme sa k modlitbe. Drahý Bože, Hospodine mocnosti, počuj moju modlitbu. Pozri na moju tvár. Daj mi aj dnes prežiť a znova pochopiť, že lepšie je deň v tvojich sieňach ako inde tisíc. Amen. Slovo Božie, ktoré nám poslúži za základ tejto zvesti, nachádzame napísané v knihe proroka Jeremiáša v 31. kapitole vo veršoch 7 až 9. Takto. Lebo takto vraví Hospodin: radosne jasajte nad Jákobom, plesajte nad popredným národom, hlásajte a oslavujte a vravte: Hospodin zachránil svoj ľud, zvyšok Izraela. Hľa, privediem ich zo severnej krajiny a zhromaždím ich od končín zeme, medzi nimi slepých i chromých, tehotné spolu s rodičkami, navrátia sa sem ako veľký zbor. Prídu s plačom, no privediem ich s útechou, privediem ich k vodným tokom po rovnej ceste, na ktorej sa nepotknú, lebo som otcom Izraela a Efraim je môj prvorodený. To sú slova z Písma svätého. Drahé sestry a bratia v Pánu Ježišovi Kristovi, brat farár nám oznámil spred oltára, že dnes svetíte a my spolu dnes svetíme pamiatku posvetenia tohto chrámu. V roku 1785 bol na tomto mieste posvetený tento krásny chrám. Nádherný. Dá sa v ňom krásne sedieť, možno v ňom prežívať nádherné chvíle. Nebol to prvý chrám tu na v tomto peknom meste. Evanjelici používali od 16. storočia ako svoj chrám do roku 1672 gotický chrám na námestí. A potom po tolerančnom patente Jozefa II., ktorého evanjelici oslavujú ako dôležitého muža viery, aj keď nebol v našej cirkvi, sa v roku 1783 zriadi znovu zbor Vrbicko-Mikulánsky a ten prvý kostol bol vlastne vo Vrbici. Trošku zvláštne. A potom teda tento kostol. A o 10 rokov za tým, či o 100 rokov za tým, 1885, veža. Aby pozývala do tohto chrámu ľudí z tohto krásneho mesta. Áno, pekný chrám, ktorý ste si vlani obnovili. Vlani bola veľká slávnosť v tomto kostole, tak som počul. V našich mestách a dedinách je takým dobrým zvykom, že pamiatka posvetenia chrámu sa vlastne stáva veľmi dôležitou udalosťou celého mesta a obce. Ľudia hovoria, že máme hody. Mikuláši sú tiež dnes hody? Neviem. Ale tak to býva skoro všade. A nie je to iba na Slovensku. Aj v iných krajinách Európy. Pamiatka posvetenia chrámu, to sú hody. Duchovné hody v chráme a možno tiež hody kultúrne a hody pohostenia v domácnostiach, prichádzajú na návštevu príbuzní. Dokonca existujú aj typické jedlá, ktoré v niektorých regiónoch Slovenska na hody ponúkajú. Ako je to vlastne s tým úspešným hodovaním na našom mieste, tu v tomto chráme? Ako je to vlastne s úspechom nášho snaženia o živý chrám s ľuďmi? Čo nám pomáha v našej snahe o to, aby sme splnili Božiu vôľu po tej naozaj bohatej, hojnej ponuke evanjelia tu na tomto mieste, aby sa toto evanjelium rozlievalo do mesta a menilo životy ľudí? Kde sa máme preto učiť? Ako byť v starej tradícii Kristovej lásky moderný a oslovujúci dnes? Ako sa stať súčasťou, možno povedať, úspešných Božích plánov? Myslím, že to sú dobré otázky na takýto deň. Jeden muž, ktorý sa stal ikonou kapitalizmu, možno povedať amerického kapitalizmu,
David Rockefeller, raz povedal, úspech v biznise si vyžaduje tréning a disciplínu a ťažkú prácu. Ak vás tieto veci nezastrašia, dnešné možnosti sú také skvelé, ako boli vždy. Myslím, že je to zaujímavé, múdre slovo od muža, ktorý určite v svojej oblasti v biznise veľa dokázal. Ak by sme trošku nahradili ciele, o ktorých on hovorí, mohli by sme uvažovať podobne. Úspech Božej veci v tomto svete, možno povedať, závisí od toho, že či sa dáme dobre vyškoliť, či budeme dobre pripravení na službu, či budeme mať disciplínu a dáme sa do ťažkej práce. Ak nás tieto veci nezastrašia, tak určite dnes sú tie možnosti prinajmenšom také dobré, ako boli vždy, povedal on v svojich podmienkach. A my môžeme povedať, dnes sú iste lepšie, ako boli voľakedy. Možnosti pre cirkev, pre Božie veci sa zlepšili, sú nádherné a skvelé. Záleží už len na tom, či sa zhostíme svojej úlohy, či sa nezľakneme tejto úlohy a či ju budeme spájať so sebou, so svojím životom, či sa dáme spolu s kňazmi tohto zboru do tej práce, ktorá je potrebná. Je to všetko, na čo smieme dnes spoliehať? Čo okrem usilovnosti, odvahy a optimizmu potrebujeme? Aby sme nakoniec mohli myslieť s radosťou na tie ďalšie desaťročia tejto cirkvi. Aby sme využili tie skvelé možnosti pre službu evanjelia. Drahé sestri a bratia, v Božom slove sme dnes čítali krásne slova. Hospodin zachránil svoj ľud. To nám hovorí dnes prorok. Cez storočia, odtedy, čo tieto slova zazneli, platia. Hospodin zachránil svoj ľud. To je evanjelium pre nás, ktorí sa pýtame na to, ako využiť tie dnešné možnosti, ktoré sú prinajmenšom také dobré pre službu evanjelia, ako boli dlhé stáročia pôsobenia našej cirkvi. Hospodin zachránil svoj ľud. Tak sa stalo mnohokrát. Zachránil svoj ľud z otroctva v Egypte. Zachránil svoj ľud od rôznych spôsobov modloslužby. Zachránil svoj ľud vtedy, keď nám poslal nakoniec svojho syna Ježiša Krista, aby sa stal našim spasiteľom. Zachránil nás, milé sestry a bratia, od toho, aby sme sa kuchali v sebe, aby sme spoliehali iba na seba. Ponúka nám svoju záchranu, aby sme na nej budovali budúcnosť a prítomnosť cirkvi a svojho života. Áno, Hospodin zachránil svoj ľud. Náš úspech je založený predovšetkým na tejto veci. Božie dielo v našom živote, ktoré sa od krstu buduje v našom živote, ktoré sa rozvíja so všetkými možnosťami, ktoré nám dáva dnešná cirkev a dnešný svet. Hospodin zachránil svoj ľud. V kríži a vo vzkriesení Božieho syna je naša záchrana. To je základný predpoklad nášho úspechu. A samozrejme, tie ostatné veci sú len znakom toho, že sme pochopili, že treba ísť a budovať na tejto jeho záchrane usilovnosť, určite tiež optimizmus v pohľade dopredu a ťažká práca. V tomto súvise sa teda chcem spolu s vami pri tomto vašom peknom jubileu pýtať, ako sa to má prejaviť pri nás? Ako sa tá Božia záchrana pri nás nakoniec zjavuje a stáva viditeľnou? Čo chce všetko Boh pri nás dokázať? Hospodin zachránil svoj ľud, hovorí nám Božie slovo. On chce zjednotiť svoj ľud. On chce vrátiť tých, ktorí sú odsudzení. Tak hovorí prorok. Tých zo severnej krajiny. V tom čase to bolo možno iné podelenie, iné problémy. Ale aj dnes máme dočinenia
s rozdelením, možno dokonca v rodinách, s rozdeleným a odsudzením. Mnohí ľudia zabudli na to, že v tomto kostole majú svoje miesto, že ich generácie pred nimi tu čerpali sílu pre svoj život. Áno, on chce umožniť návrat a radosť jednoty. On chce zjednotiť svojich ľud. To chce umožniť. Takto hlásal Jeremiáš. Zjednotenie. Služba zmierenia. To je to najdôležitejšie, čo sa deje v chráme a čo sa z tohto chrámu má vylievať do života okolo nás. Kto si raz povedal, hnev je jed a odpustenie, to je protilátka. Ak sa hnev v ranom štádiu nezačne potláčať, odpustenie začne sa šíriť príliš rýchlo a my začneme byť prázdnou schránkou, kde láska bude mať stále menej miesta na svoju realizáciu. Áno, hnev, odsudzenie je jed. Ale existuje proti nej protilátka, to je odpustenie a zjednotenie. Ako sa to dá? Čo všetko k tomu patrí? Verím, že mi prepáčite, že pri tejto slávnostnej chvíli zacitujem ešte jedného Američana, ktorý je možno ešte lepšie známy ako David Rockefeller. Volá sa Bill Gates, majiteľ Microsoft, nie? Tak je to. Bohatý muž. On raz povedal takéto slova, myslím veľmi múdre. Vaši najnešťastnejší zákazníci sú pre vás vašim najlepším zdrojom poučenia. Ak chcete konať lepšie, ak chcete zlepšiť svoju prácu, ak chcete pochopiť, čo by sa dalo vylepšiť v službe. A to myslím platí rovnako o nás. Tak sa pozrite na tých, ktorí nie sú s vami spokojní. Vaši najnešťastnejší zákazníci sú pre vás najlepším zdrojom poučenia. Mnohokrát povieme, no je to jeho problém. Vie, kde je kostol. Zvoníme. Vie, že tu je miesto. Nepríde. Jeho problém. On ide tam, kam chce. Nie, milé sestri a bratia, nám musí záležiť na každom, pretože Hospodin zachránil svoj ľud. On zachránil aj tých, ktorí nestoja o jeho záchranu v súčasnosti. A možno pri nich, keď sa s nimi budeme rozprávať, zistíme, že v čom môžeme zlepšiť svoju službu vôbec, celkové, alebo aspoň vylepšiť túto službu pri nich. Chodiť za nimi, to je dôležité. Pán Ježiš to robil. Chodil za colníkmi a hriešníkmi. Za tými, ktorí mali iné názory na to, ako kráča týmto svetom. A nezavrhol ich pre ich omyl, pre ich zlú cestu. Skláňal sa k ním. Dokonca si s nimi sadal za stôl, aby im vedel porozumieť. Áno, naši najnešťastnejší cirkevníci sú možno zdrojom pochopenia pre to, ako zlepšiť našu prácu. Treba za nimi ísť. Pestovať jednotu a zmierenie. Aby sa tí zo severnej krajiny, či z južnej, či východnej, vrátili a aby spolu s nami mohli vytvoriť ten jeden Boží ľud. Hospodin zachránil svoj ľud. Áno, zachránil nás. On si chce zachrániť všetkých, ktorí mali a majú problémy. Takto čítame v tomto krásnom texte. On píše, prorok, hľa, privediem ich zo severnej krajiny a zhromaždím ich. Prídu s plačom, no privediem ich, áno, od končín, všetkých končín zeme, medzi nimi slepých i chromých, tehotné spolu s rodičkami, navrádia sa sem ako veľký, veľký zbor. Privediem ich vodným tokom. On si chce zhromaždiť všetkých, ktorí majú problémy. Tí, ktorí majú na tvári slzy, prichádzajú s plačom, pretože plač, aj keď prestanú tie slzy, je postojom ich duše, slepých i chromých, tehotné spolu s rodičkami. Vtedy to boli ľudia, ktorí nemali často pochopenie u iných. Ženy na tom neboli dobré. Deti, ktoré sa stali sirotami, možno ešte horšie. A Božia láska siaha práve ku tým, ktorí sú odsudzení a možno dokonca vydedení, vytlačení zo spoločnosti ľudí. O tých sa máme zaujímať. Hospodin chce im prejaviť svoju lásku. Liptovský Mikuláš a tento chrám bol určite svedkom mnohých nádherných rozhodnutí práve v takejto službe. Veď tu bol, pôsobil
spolok Slovenskej evanjelickej diakonie. Tu na bol vydávaný časopis Služba lásky. Odtiaľto vychádzalo svetlo o tom, ako slúžiť týmto ľuďom, tým biedným a odsudzeným, ktorí si môžu myslieť, že Boh na nich zabudol, pretože si ich nikto nevšimne. Áno, milé sestri a bratia, Hospodin zachránil svoj ľud. A on nás pozýva všetkých spolu k radostnému jasaniu. Tak začínajú tieto slova, ktoré som vám čítal. Radostne jasajte nad Jákobom, plesajte nad popredným národom. Tešme sa z toho, že Boh tu má stále svoj ľud. Tešme sa z toho, že Boh chce tento ľud zhromaždiť, zjednotiť a posilňovať a urobiť ho požehnaním pre svoj národ. K radosti, ktorá sa môže vyjadrovať v piesni, v slovách, možno aj vo vtipoch, v úsmevoch, v hodovaní, k tomu všetkému nás pozýva dnes Hospodin tento deň. Preto nám dal tento deň, aby sme prežívali radosť a s ňou tiež odvahu ku ďalším rokom služby lásky, ktorú Boh chce, aby vykonával On cez nás, svoj ľud v tomto meste. Áno, treba nám veriť, že to je možné. Treba veriť, že tento úspech sa môže dostať. Treba uveriť tomu, že možnosti sú rovnako dobré, ako boli. A že sú otvorené pre nás, pre Boží ľud. To je základný predpoklad každého úspechu. Viera, že sa to dá. Ale na to všetko nám treba ešte jasnejšie pochopiť, že Hospodin nás zachránil, milé sestry a bratia. Že On nám vlastne dal tú skvelú, lepšiu budúcnosť. Že On nás vytrhol z tých všelijakých, možno povedať, trňov a spletitostí, ktoré nás zväzovali, aby sme mohli byť v Jeho službe. On nás zachránil a On chce zhromaždiť svojich stratených, chce ich spojiť, chce vrátiť svoj ľud k jednote. On chce riešiť tiež bolesť a slzy, ktoré vidíme okolo seba a chce to robiť s nami, milé sestry a bratia. On si praje, aby sme nakoniec zajasali a zaplesali. To je jeho plán s nami. Tomu verme radostne. Amen. Skloňme sa k modlitbe. Drahý náš Pane Bože, ďakujeme Ti za tento sviatok. Ďakujeme Ti za tento chrám, za tých, ktorí ho postavili, za všetky tie vzácne osobnosti, ktoré v ňom pôsobili a tak prispeli ku budovaniu, drahý Bože, Tvojej cirkvi a tiež Tvojho Božieho ľudu u nás na tomto krásnom Slovensku. Ďakujeme Ti za to, že tento chrám bol dobrým priestorom pre tú Tvoju službu. Ale ďakujeme Ti predovšetkým za to, že aj dnes je to chrám Tvoj s ľuďmi, s nami, čo sa tu zhromažďujeme. Vďaka za to, že si praješ, aby sme ešte lepšie spoznali, že si nás zachránil. Áno, Ty si nám venoval otvorenú budúcnosť. V Tvojom synovi Ježišovi Kristovi si nás spravil svojimi deťmi. Ďakujeme Ti za to. A ďakujeme Ti, že tak môžeme veriť tú budúcnosť lepších možností, ktorá nie je hatená ničím. Dovol nám, aby sme sa usilovne učili, ako Ti slúžiť, aby sme sa disciplinovali v Tvojej službe a boli v nej verní. A aby sme tiež verili, že ten úspech sa dostaví z Tvojho požehnania. Pomáhaj nám teda k väčšej jednote. Pomáhaj nám k tomu, aby sme vedeli poslúžiť tým, ktorí sa nám odsudzili a možno vidia chyby na našej službe. Pomáhaj nám, aby sme nakoniec tiež sa vedeli tešiť z toho, že Ti patríme a k tejto radosti pozývať všetkých ostatných. Vďaka Ti, že sa toto môže stať. Drahý náš Pane Bože, ku týmto modlitbám v tichej chvíľke pridajte, milé sestry a bratia,
aj svoje osobné prosby a osobné chvály. Ďakujeme ti, že nás vypočúvaš a oslavujeme ťa slovami sláva Bohu Otcu, i Synu, i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždy, i na veky vekov. Amen. Milé sestry a bratia, dovolte, aby som vám pogratuloval k týmto vašim hodom pamiatke posvetenia chrámu, k tomuto peknému kostolu, ktorý je takým dobrým naozaj domom s Božím ľudom a zaželal vám, aby ste videli veľa tých nových vecí, ktoré sa tu udejú, ktoré Pán Boh chce dať v tej otvorenej budúcnosti pre jeho dielo. Postaňte a príjmite požehnanie. Milosť Pána nášho Ježiša Krista, láska Božia a účastenstvo Svätého Ducha nech ja zostáva so všetkými vami odteraz až na veky vekov. Amen. Sestri, po skončení služieb Božích vás všetkých srdečne pozývam ku sviatosti Večere Pánovej. Takže príďte, budeme pokračovať Večerou Pánovou. A teraz už podajme si navzájom ruky a s radostným srdcom slúžme nášmu Pánovi. Majte sa pekne, dovidenia.